Skleróza multiplex. Sme nevyliečiteľní. Ja už viem, čo poviem. Dobre. A... Bože, pomáhaj mi. Jaj, babi, musíte byť absolútne ticho. Hovorím niečo, ale úplne iné, ako je na papieri napísané. Ježiš, ako to tam dá ísť sa. Tak dobre, tak vždycky dám pauzu. Nie, prečo, ten bol najkrajší. Kam pôjdu vaše dane? Dobrý deň, nedostaneme. Hapčí? Dobre. Nikto nepostrieme. Dobre. Keď ja to potrebujem zdramatizovať. Dobre, jasné, okej. Okay. Dobre, jasné. Ideme ešte. Nikto ma v živote tak nepozoroval, že?